7 stupňov na teplomere nasvedčuje tomu, že prichádza jeseň, alebo je tu skoro jar. Kalendár nás však vráti do reality. Je 19. december a o 5 dní sú tu Vianoce. S kamerou sme nakúpili na dvor gymnázia Partizánske, kde sa už tradične organizuje Vianočný bazár. Nech sa páči ľudia, kupujte si, lebo nebude. Z každého rohu školského dvora sa šírila nejaká vôňa. Tu vianočná kapustnica, tam koláče a mafiny, inde sa pečené klobásy a iné dobroty, na ktoré všetkým tiekli slinky. Samozrejme nechýbali vianočné ozdoby, pohľadnice s vlastnými návrhmi a svietniky. Vianočnú atmosféru dotvárala živá hudba žiakov gymnázia a vianočné hity z celého sveta. S Vianocami prichádza aj koniec roka a to je čas, kedy každý hodnotí uplynulých 12 mesiacov. Čo kto zažil, získal, našiel alebo strátil, sme sa spýtali aj medzi predávajúcimi a kupujúcimi. Tento rok bol pre mňa výnimočný, pretože som zažila strašne veľa nových udalostí, hlavne s mojimi spolužiakmi, ako Stužková a Dozvuky napríklad. A veľa ľudí nových som spoznala tiež. Ale ešte stále chcem, aby ten ďalší rok bol ešte lepší a lepší. Tak ako pre maturanta bol pre mňa asi najlepší, bola to taká domáckejšia atmosféra, keďže som už všetko poznal, bol som ostrielaný a taká pohodička oproti ostatným rokom. Výnimočný bol pre mňa tým, že som začal hrávať hokej za Topolčany, kde som postúpil do vyššej ligy, hrávam extraligu teraz. Nastúpil som na novú školu sem na gymnázium, kde som spokojný. Keď je tu dosť učenia, s tým hokejom sa to ťažko stíha. No tak jednoznačne tým, že som sa zoznamovala so svojím malým potomkom. Lebo narodil sa síce v 2013, ale tie prvé 4 mesiace, ktoré strávil z 2013 s nami, tak to bolo ešte len také babetko ležiace a teraz už je to taký hotový človek. Takže tým, určite tým. Rok 2014, no touto školou, že som sem nastúpila, strašne sa mi tu páči. No, na začiatku to bolo dosť zložité pre mňa, ale tak držím sa zubami nechtami. Tento rok bol výnimočný hlavne v tom, že som sa dostal do maturitného ročníka, takže už ma čaká bohužiaľ maturita v tom ďalšom roku. Ale že by sa stalo niečo extra zaujímavé, sa nedá povedať. Bol výnimočný tým, že som cestovala, bola som v Luxembursku napríklad zo školy. Nebola to v podstate školská akcia, ale bol to Medzinárodný Európsky parlament, kde som stretla ľudí z celej Európy a bolo nás tam okolo 150, takže bola to super skúsenosť a rokovali sme a hrali sme sa na poslancov, takže makali sme od rána do večera, no dúfam, že aj oni tak robia. A celkovo, neviem, lepšie vzťahy so spolužiakmi, mali sme Stužkovú tento rok, takže s tým bolo veľa príprav a so Sabinkou sme sa zblížili viac a so spolužiakmi celkovo, takže bolo to taký krásny rok. A už maturujeme, takže už začíname sa bať maturity pomaličky, ale bude to dobre. Išiel som na novú školu, takže príprava na maturitu najskôr, potom príprava na prijímačky na novú školu, takže celkom dosť som sa musel učiť, ale nakoniec všetko ľahké celkom. Takže rok 2014 celkom by som úspešný povedal, že bol. No takže dostal som sa na gymnázium a som tu spokojný. Je to dobrá škola, mám tu kamarátov. Pre mňa tým, že som sa dostala v hádzanej do brany. A no, nejaké zápasy, síce sme nevyhrali, ale to nevadí. Ak máte každý deň teplé jedlo na tanieri, strechu nad hlavou a odev na sebe, ste bohatší ako 94% obyvateľov tejto planéty. Aj preto má dnešný bazár gymnazistov podtitul charitatívny. Koľko minieš eur na jeden deň na jedlo? Ja? Veľa. Neviem. Na jedného človeka za celý deň, akože raňajky, obed, večera? Fúha, veľa. 15. Na stravu? No tak to máme my hojne. To je 50 eur. Na osobu na deň? V prepočte na mňa na jedlo denne miniem tak 6-7 eur. Vo fast foodoch a podobne. 10-15? Nemám šajnu, no lebo keď tak mamina nakupuje, tak to je také, no. Ale podľa mňa okolo tých 10-15 eur, no. No, neviem, povedal by som nejakých 8 eur by som to tak povedal, plus minus. Gymnázium Partizánske spoločne s gymnáziom v nemeckom Erlangene už niekoľko rokov podporujú projekt školského stravovania na Madagaskare. V tejto chudobnej krajine práve teraz začalo obdobie 5 najťažších mesiacov roka, kedy je problém s nedostatkom jedla. Charitatívny projekt zabezpečuje financie na zakúpenie jedného teplého jedla denne.
Jedna miska ryže pre každého školáka po dobu 5 mesiacov vyjde len 14 €, čo je neuveriteľných 10 centov na deň. Veľmi sa teším, že naozaj aj noví žiaci, prváci, aj malí žiaci z 1. D, žiaci z 8-ročného gymnázia pochopili zmysel tohto projektu, o čom svedčí to, že každá trieda mala krásne nápady od jedla cez vianočné ozdoby, pohľadnice, náramky, vianočný punč, povedala som, že lepšie ako vo Viedni. Takže naozaj veľmi, veľmi dobre, som úžasnutá, veľmi spokojná. Nebolo márne ukazovať im prezentácie, fotografie z detí, ktoré žijú na Madagaskare, aj teda posledné videá, ktoré som im ukázala a naozaj veľmi aktívne sa zapojili do projektu. Podľa slov pána Baričáka môžem povedať, že naozaj podľa toho, čo tam videl, jedine tieto akcie majú zmysel, lebo idú konkrétnym deťom, konkrétnym ľuďom a naozaj sa nám podarilo zachrániť pred smrťou hladom niekoľko detí. Vo vianočnom čase sa asi každý snaží viac pomôcť tým, ktorí to potrebujú. Niekedy postačí milé slovo, pozdrav či úsmev. Každý sa už teší na darčeky pod stromčekom a pokoj v rodinnom kruhu. Poprajme si teda, aby každý človek na tejto zemi dostal nejaký darček. Tých najmenších poteší hračka, starších kniha, no sú aj takí, ktorí sa tešia z jednej misky ryže. Nech sú teda tieto vianočné sviatky štedré pre všetkých. Pre Vyportál Martin Znášik, Gymnázium Partizánske.